Takže čaute, tu je Padamáda, vítajte pri prvom dieli Let's Playu Happy Wheels. Čaute, ja som Pat a toto je Mat. Takže môžeme... Sice ho nevidíte, ale to nevadí. Takže môžeme začať. Prvý idem ja, Mat. Takže ideme hľadať. To bude šitné. A sa ozýva ten pravý. Sit. Čo mne prejde prvú prekážku na najľahšom. Dobre. Keď niečo, prvá prekážka je rovina. Takže akú postavu si zvolíme, Pat? Nezodpovednú matku. Najlepšie vždy. Dobre, tú tínedžerku hnusnú. Áno, ožratú. Nemáme ju radi. Fetovanú. No tak ako vidíme, tu sa to bude načítať zase 2 hodiny. Loading level. Loading level. Takže my si to stopneme, nám to zabera zbytočne pamäť a za chvíľu vám to pustíme, keď nám to načíta. Takže samozrejme nám to nenačítalo, takže si vyberieme nejaký z verejne dostupných levelov. First level. Tak ideme. Nezodpovedná matka útočí. Au! Fuck! Shit! Odpálilo nám to húška. Skoro. Takže vyberieme si radšej inú mapu, lebo toto nevyzerá práve úspešne. Ideš, Pat. Vyberaj. Dobre, ja si dám túto, čo sú 3 hviezdičky, ale vysoký. No, takže vidíme tu nejakú mapu Gogoman TV, tak pozrieme, či tu má náš dobrý kamarát Gogo. Toč! A skoč. Au! O, nemusíš, neviditeľné. Chodník. Fuck you! Fucking bitch. Takže, Pat, ty si Pozor, skončil, pozor. samozrejme. Nevadí. Ako inak, vyšlo mu to tak, že tento istý level si dám aj ja. Start level. Tak ideme. Prvá prekážka, torčnú. Nevadí. Fuck. Berto! Retard! Berto! A samozrejme nebudeme lepší. To už máme vo zvuku. What the fuck? Myslím, že tento level je stiahnutý alebo kopírovaný. Je to dosť možné. Tak ideme niečo iné. Mat, ja teraz. Toto má dosť veľa hraní a dosť vysoký rating. Deathmatch. Dáme si... Otca so synom. Uvidíme, čo máš. Svetový talent. Fucking bitch. Ako som sa zlakol. Ideš. Pat, prejdeš to. Upsík. No a už si bez ruky. Asi ty žiješ. Stále si zdravý a šťastný. Je to na tebe. A už ani nie. No tak už syn je preč, ale ide otec bez rúk. A je to v prdeli. Bicyklik, ty to zvládneš. No tak asi ne. Tu je syn a tu je otec. Bohužiaľ. Veľká Roztrhli sme rodinu. A vidíme tu The Bowling Falling Game. Dáme si Klokana, ja ho tak nazývam, Klokan. hopko. Salto. Ďalšie. Fuck. What the fuck? Where is it? Ja viem, Pat, ty tomu nerozumieš, čo som práve povedal, pretože tvoje známky z angličtiny sú také, aké sú. A tvoje sú na tom ešte lepšie. Dobre, mám z angličtiny 3, ale to nikomu nevadí. To je super. Prešiel som! Áno! I'm king! Takže ide Pat a vyberá si mapu Wargame Fun. Dobre, dáme si Dedka. Ja, kripla. No ideš. Ideš kriplo. Dáš to, ty to dáš, ty si najväčší frajer. Asi v prdeli. Ešte raz. Ale no toto si ako dovolil. Možno ty kým nájdeš tie tlačítka. Bohužiaľ, smola. Nehuč tu s tým, kto to tu má točiť potom. A prečo sa tu trasieš? No dovol, čo som huspenina.
Želatina hnusná. Tak toto má 260 hraní a má to plný rating 5 z 5. Sice hlasoval iba jeden, ale to nevadí. Ideme. Kill him. What the fuck? Fucking bitch. No tak nič, tak si to dáme ešte raz, keďže aj Pat tuto sa o niečo snažil ešte raz. Fuck! Zas ma to zabilo. Je to normálne? Toto nebol dobrý level, to bol zrejme kopírovaný. A vidíme tu Sword, 365 hraní. Ideš, Pat. A prečo ja? Tak už som to teraz ja, že by. A dáme si tučnú detku. Victory! Najdlhší level v mojom živote! Takže 1,5 sekundy, to hovorí za všetko. Je to retard. Dobre. Invisible Dead. Vyberieme si David Jones, či jak sa to volá. Fuck. Tak prepačte, toto nebude asi práve najlepšie. Takže Pat mal súrny hovor, takže si to musel vyriešiť, takže ja si zatiaľ zahrám ďalší level. A toto vyzerá tiež celkom dobre. 3D kurz. Dáme si nezodpovednú mamičku. What the fuck? This is best level in Europe. Fucking bitch. To je vončo. Dobre. Takže my to na chvíľu stopneme, máme tu dôležitý hovor. Takže my sme naspäť, neubehlo odtedy dlho času, takže ide Pat. Vyberal si. Dobre, A tento level má dosť hraní. 108, ale má rating nulový. Volilo teda 0 ľudí. som dobrý, Vybral čo? si nezodpovednú mamičku a ide. No. Tínedžerka. Tomuto sa vraví easy teda. Vieš čo, toto nebude dobre. Áno. Dáme čenčke. Dáme si otca. Ten toho syna tam hádam nezlacítil. Easy, a je po ňom. Ty to dáš, ty si frajer. No. Auč. Tak, toto nebol level pre teba. Nečudujem sa, že má rating 0. S mojím IQ, no, čo si chcel? Ale no, veď sa učíš lepšie. Epic! Toto bude dobrý. Fuck. Až to bude dobrý level. Začni chváliť level skôr ako hráš, tak toto dopadne. Tak ide Pat. Happy Wheels Ideas. Ideš. Vyber si postavičku. Dáme si... Zalúbenci. To sa teraz hodí na Valentína. Áno. Tak to vyskúšame. La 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 la. Nie, aby ste si mysleli, že my tu niekoho kopírujeme. Takže to bol len naša menšia tvorbička. A Can you survive? Takže si dáme zamilovancov, keďže sa nám blíži ten Valentín. What the fuck? To nebolo práve najlepšie. Nevadí. Ide Pat. Počkajte, pozrieme, koľko už točíme. A už 8 minút. Tak ešte nejaké 2 minútky natiahneme a končíme dneska. Na začiatok. Ide Ninja Test. Ninja, super. Tieto levely mám rád. Skoro si vykopol zuby. Tu je debil, sa na takomto leveli zabije. No dobre, tak ide Mat. Ne. Toto je sír. Takže sír Momír. Či Morír, to je Kerioco. Môj z druhého kolena. Ďalej, Pat, pohni si troška, ti to ani do zajtra neprejdeš. Áno, urobíš kotrmelec a vrátiš sa naspäť. A pozor, nože, to už je, to nie je pre teba. Nezabudni urobiť kotrmelec do nožov. A je to tam. Ty kokos, ako po prdeli šiel. Toto ešte svet nevidel. Prečo ja? Tak lebo ty no. 99% impossible, čiže neporaziteľný. Si zalúbencov? Fuck. Dobre, zalúbenec. No, tak tento. Ričel to ide. Stojka. Aquabella, hopa, ideme. Vidíte, krásny trojuholník. Podľa mňa by to tučko s kosačkou zvládol. Sice bez kosačky. Tak dáme Change Characters. A ideme. Tučko. Ideš si King, no teda. Takmer tam bol. Ale Co ti to vravel, Mat? je nad vodou. Plávame, A čo mi to pomôže? plávame. Takže ide Pat. Ideme Mice. First Sword Throw. To má toľko hraní, ako ja. To má toľko hraní.
Ako ja Jednotiek IQ. najvyššie išlo, áno. Ešte to nikto nehral. Takže nemusí. Nebúchaj do toho, bože, čo si? Psychologický záchvat. Mám skôr pocit, že ty máš nejaký epický záchvat. Epileptický. Takmer som ho trafil. Sračka. Aha, biber. To treba zabiť. Poďme to tam dohodí. To je Elson. To nie je Biber. Samozrejme, ja viem, čo znamená Elson. Nejako to pačko. Dobre, nevychádza. Nevieme Ja som to. Pat. Je to jasné. A ďalší. Ale kurde, Big Mama. Dáme si nezodpovednú matku, keď tam je mama. To nám pomohlo, že je nezodpovedná. A kde má sestru? Pardon, dceru. Tak troška sme sa aj pomýlili, to patrí k prvým let's playom. Ale my by sme už dneska mohli aj končiť, pretože už to točíme dosť dlho. Takže lúči sa s vami Mat a Pat! Dovidenia. Čaute.